Ahoj, tu je návod, ako zmenšiť finálne banery na menšiu veľkosť. Takže treba ich vytvoriť štandardným spôsobom. Keď sú vytvorené, treba si nainštalovať program, ktorý sa volá Irfan View. Tu na to vidno v ľavom hornom rohu. On má jednoduchú funkciu, kde sa klikne na File, Batch Conversion. Vyberieme banery, ktoré sme urobili, čiže v tomto prípade tieto banery sú hotové. Pridať všetky chceme zmeniť nejakým spôsobom. V Options si nastavíme veľkosť baneru. Nie je celkom presný, takže treba si tu na, že maximálna veľkosť baneru si povieme, že chceme 145 KB. OK. Vyberieme si priečinok, kam to chceme nahrať. Ja tu mám už nachystaný, že hotovo priečinok a dáme, že štart. Zoberie každý jeden obrázok a každý jeden obrázok konvertuje. Hotovo. Koniec. Môžeme sa ísť pozrieť. Tu mám pôvodné obrázky, mali 373, 90, 100, 178, 8 a tu keď som ich dal konvertnúť, všetky konvertovali, všetky majú pod 150 KB. Tu niekde mi ešte urobilo chybu, tak to treba urobiť ručne. Samozrejme teraz, tu je to taký malý chaos, lebo niektoré obrázky mali 26 KB, tak mi ich zväčšilo, ale keby boli všetky povedzme megové, všetky mi nakoniec ostanú niekde okolo 148-142 KB a je to v poriadku. Tak takto jednoducho cez tento program vieš zmeniť svoju veľkosť obrázku. Ďakujem.